Takže čaute, vítajte pri novom videu, kde si rozoberieme, čo si myslím, že momentálne Bitcoin spraví, jak to vidím ja, pozrieme si a povieme si, čo spravil v minulosti, pár mesiacov dozadu, jak môžeme vidieť, mali sme tu nejaký downtrend, ktorý napokon vyvrcholil v prerazenie posledného swing high. A všetci si mysleli, že ideme proste nejaký retracement a na vyššiu úroveň. V tomto videu vám poviem, prečo si myslím, že to tak není, z čoho vlastne vychádzam a prečo si myslím, že miesto tohto bude skôr niečo takéto. Či na nové low, alebo aspoň sem. A potom tu sa môže možno uvidieť, či prídu nejaké lepšie správy a vlastne by sa išlo hore. Dobre, jak som hovoril v predošlých videách, máme tu nejakú supply zónu, ktorá nás vlastne držala celý tento bull market ako support. A vlastne tu, keď sa to prerazilo impulzívne, tak ten trh má tendenciu sa sem vrácať. Môžeme vidieť, že aj tu sme chceli sem prísť, ale musíme si uvedomiť fakt, že trhy sa hýbu od likvidity k likvidite. Tam, kde je najviac likvidity, tam je najviac stop lossov, takže logicky, či forex, či komodity, či akcie, či krypto, to je jedno. Všetko sa hýbe týmto spôsobom od likvidity k likvidite, takže sem si dám likviditu jednu. Toto high je likvidita, toto high bola likvidita. Takto a toto posledné high bola likvidita. Dobre, môžeme si všimnúť na prvý pohľad, jak som hovoril, tu sme tvorili nižšie dna, nižšie vrcholy, takzvané lower low, lower high, lower low, lower high, lower low. Toto bolo vlastne posledné validné lower high, ktoré sme vlastne impulzívne prerazili s tým, že targetovala sa táto likvidita. Tu sa čakal nejaký pullback, máme tu aj supply zónu weekly, kde veľa ľudí malo limitky na short, či už z weekly perspektívy, alebo kebyže dám na daily, tak nejak takto. Môžete si tu predstaviť vlastne milión limitiek na short, takže ten trh si to išiel vybrať pekne. Ten trh si to vybral, ďalší týždeň si vybral aj túto. A jakmile si vybral túto, už sme tu mohli vidieť nejaký retracement. A posledný krát si vybral túto presne na knot. Keď si zapnem na daily, tak to uvidíme krásne. Ako som hovoril, tu bola nejaká supply zóna, tu bola imbalance. Veľa ľudí si myslelo, že odtiaľto si môžu dať limitky a proste, že buď sa targetuje vlastne toto low, alebo by si to dali nižšie, risk reward ratio krásnych 11, to vyrazili, malinký pullback, išlo sa hore, vyrazili aj túto likviditu, tu už to začalo troška sa brzdiť, následne to vyklesalo. Tuto som do skupiny písal, že čakám príjazd na túto 12 hodinovú demand zónu, kde môžeme čakať nejaký odraz po potvrdení vždycky na vyššie hodnoty. To sa nestalo. Nestalo sa to z toho dôvodu, lebo toto bol vlastne weekly, toto bolo weekly high posledné a tá cena vlastne si tu našla tú stanicu, kde zastavila, keďže tu bola aj imbalance zóna, keď si to vyznačím, tuto skončila imbalance zóna, takže tá cena vlastne sa zastavila tu, vidíte, že tie knoty síce sem šli, ale tela sviečok sa vlastne uzatvárali nad touto imbalance zónou, hej, takže cena si vlastne išla tu vyplniť tú imbalance, na túto demand zónu vlastne neprišla a išli sme hore, išli sme vykopnúť, jak som hovoril, toto weekly high. Jakmile sa to vykoplo, tak ten trend sa vlastne začal otáčať, to si ukážeme na ďalšom grafe, tu vám vlastne ukážem, že mali sme tu demand zónu a hovoril som, že keď sa vykopne toto weekly high a máme ísť vyššie, čakám, že ten trh príde na túto demand zónu, ale nedal by som sem limitky hneď, pretože
sme vybrali tú likviditu a môže sa stať hocičo. Takže jedine by som vtedy vstupoval na tejto demand zóne na long, kebyže sa spraví niečo takéto, že sa to potvrdí a aby sa išlo hore takýmto spôsobom. S tým, že prečo som si nevzal túto demand zónu, keď táto spravila ten break, ale radšej túto, z jednoduchého dôvodu, túto bola likvidita, ktorá by sa mala ísť zobrať. Zobrať sa bola, len s tým rozdielom, že sa to prepálilo smerom dole. Dobre, dáme si tento graf, kde to mám vyznačené lepšie. Jak som hovoril, 12 hodín si dáme. Tu som si vyznačil túto demand zónu, kde som hľadal túto potvrdenie vlastne, aby sa išlo vykopnúť aj toto high, lenže jak sme vykopli toto weekly, supply plus weekly high, na 4 hodine som vlastne si analyzoval túto nejakú likviditu, toto bolo potom vlastne posledné swing low. Prečo to bolo swing low? Swing low to bolo preto, lebo vykoplo, tento knot vykopol toto high, hej. Jak mu na to vykopol, toto je swing low. Takže, keď sa to prerazilo, logicky to už je break štruktúry, alebo v lepšom prípade change of character smerom dole. Vždycky v tomto prípade, jak bullish scenár, tak bearish scenár, sa čaká nejaký tu pullback do najbližšej supply zóny, kde potom sa pokračuje v tom trende smerom dole. Môžeme vidieť, že likvidita bola aj tu. Tuto sme v tej skupine riešili, že likvidita tu je, tá sa išla vykopnúť. Čakal som tu nejaký retracement do tejto supply zóny, ktorý prišiel a následne sell-off. Tu sell-off som hovoril, že môžete targetovať toto low alebo túto likviditu. Všetko to sa stalo. Následne, keďže som hovoril, že čakám tu odraz až od tejto demand zóny, keď nejaký bude, tak som hovoril, že sa môže targetovať táto likvidita. Takže to by bol risk reward ratio, keď si to dáme, 1:14 za, koľko to trvalo, 1. marec, hruba 8 dní, 9 dní swingového obchodu. Dobre, čo vidím tu, keď si dám 12 hodinu? Vidím, že sa prerazila tá demand zóna. Čo toto znamená, keď to je takýto impulzívny pohyb? Takýto impulzívny pohyb, na to si treba dávať veľký pozor, lebo veľa ľudí tu naskakuje hneď na shorty, s tým, že si myslia, že to vyklesá momentálne hneď. Ale videl som aj túto likviditu, čo bolo tu swing low, už to je momentálne likvidita, ktorá bola vybratá. A na Discorde si môžeme tu pozrieť, toto bolo včera, písal som, že čakám nejaký retracement po vykopnutí swing low na tieto dve supply zóny, buď na daily, alebo na 4 hodinu. Vysvetlíme si z pohľadu daily, prečo som dal tu. Z daily pohľadu je z jednoduchého dôvodu túto posledná, v mojom prípade biela sviečka po najbližších troch červených, štyroch, to znamená, je to validná supply zóna. Teraz, prešiel som na 4 hodinu, prečo som si zaznamenal toto? Toto je posledné swing high, tu sa spravil tiež nejaký break štruktúry. I keď toto bol change of character, môžeme si naznačiť takto smerom dole a tu bol zásadne ďalší break štruktúry a ďalší bol tu. No a prečo som si vyznačil túto supply zónu a nie túto? Preto som to spravil, lebo toto nám vlastne slúži ako likvidita. Tu sú vlastne skorí predajci, keď si to zaznačím takto, ale zase aby som tu nemal bordel, nech to vidíte. Tieto breaky si zmažem, stačí nám to tento change of character. Toto je vlastne likvidita a veľa ľudí by si tiež dávalo tu vlastne shorty
so stoplosom tuto napríklad, ale ja si myslím, že sa to vykopne. Ja si myslím, že sa to vykopne kvôli tejto likvidite a kvôli tomu, že tu máme imbalans. Tu máme imbalans a keď tu idem vyššie, tak tu imbalans už není. Pretože táto sviečka takto vyzerá, lenže tu telo sviečky je vlastne vyplnené s týmto knotom a túto ten knot tiež tu vyplňa a tu už tu imbalans nevidím. Takže toto je daily demand supply zóna a toto je 4 hodina. Preto som si vyznačil tú 4 hodinu, lebo na tú sa pozerám ja. Teraz dáme si hodinový graf. Tuto vlastne som hovoril, že na hodine sme spravili bullish change of character až tu, ale na 5 minúte. Na 5 minúte sme to spravili už tuto. Tu sa vybrala likvidita, toto sme museli preraziť a uzavrieť, aby to bolo nejaký bullish. Následne som si zaznamenal túto nejakú demand zónu, kde je tu imbalance, tá cena to rešpektovala. Prišla sem na knot, stopku, teoreticky pod demand zónu. Targety doistejší, keďže sme v takejto nepeknej štruktúre mohli byť po túto supply zónu, túto. Takže risk reward Q8.43. Teraz sme momentálne prerazili včera to bolo, jednohodinový change of character. Následne sell-off, vybrate posledné liquidity, teraz sa spravil break štruktúry tuto. Týmto impulzívnym tu pohybom. Nehovorím, môže sa stať, že tá cena si hneď príde do tejto supply zóny a tu už by som hľadal nejaký short, lenže kebyže sa stane, čo sa môže stať, že tá cena vlastne už začne klesať, tak som si tu vyznačil nejakú demand zónu, z ktorej by som teoreticky bral ten long do tej supply zóny. Prečo som si nezobral túto napríklad? I keď tu imbalance mám, ale prečo som si ju nevyznačil a nebral by som trade odtiaľto? Je to z toho dôvodu, že je tu síce imbalans, ale tuto pod týmto máme likviditu, ktorá zo skúsenosti viem, že sa chodí tu vyberať jak na forexovom trhu, na komoditách, na akciách, tak to funguje aj na krypte. Takže túto som si vlastne, môžeme si zaznamenať, že to je trap, takto. Tu teraz máme likviditu, môžeme to brať ako trendline, ja to beriem ako likviditu. A v tomto prípade by som jedine túto demand zónu ja osobne bral. Takže toľko k Bitcoinu, čo si myslím, že spraví. A jakmile prídeme do supply zóny, tak myslím si, že sa pôjde táto likvidita vyberať túto na hodnote 18 600. Teraz si možno niekto povie, že nie som normálny, že Bitcoin už nemôže ísť pod 20 000. Verte mi, že môže, a verte mi, že môže ísť aj pod 15, aj pod 12. Takže toľko Bitcoinu. Teraz si pozrieme ešte graf USDTD, čo znamená vlastne, že toto je graf, ktorý nám znázorňuje, že keď vlastne stúpa, jak som napísal tu, tak ľudia držia viac USDT a krypto klesá. Keď graf klesá, ľudia držia kryptomeny a kryptotrh rastie. Dobre. Môžeme vidieť, že toto nám pekne koreluje s Bitcoinom. Že keď toto rastie, tak následne krypto klesá. Tu som vyznačil nejakú weekly supply zónu, kde teoreticky môžeme nejaký odraz čakať. Keď hej a bude to klesať, tak to krypto by teoreticky malo rásť. Tu som si zaznamenal daily štruktúru, mali sme tu nejaké swing low, to sa vykoplo ako likvidita, teraz som ja čakal vlastne na toto equal high, keď to zaznamenám na 4 hodine, počkajte, áno. Toto keď sa vykopne, tak je tá štruktúra znova tu bullish, to znamená pre krypto to je bearish. A tu sme vlastne začali s tým poklesom. Keď si dám zasa Bitcoin, to bolo 24, tu tuším, áno, 24 to bolo, takže tu sme začali 24, hej, presne to sedí, tu môžete vidieť, že tuto začal ten pokles, razantný retest, jak som hovoril, a následne sell-off dole.
Dobre, USDT nám teraz klesá a krypto nám rastie. Tuto som troška na pochybách, ktorú demand zónu si vybrať, lebo tuto síce likvidita je, ale môže sa stať, že ten graf urobí toto, že sa tu odrazí, hej. Môže sa stať, nehovorím. Ale tuto máme tiež veľa likvidity a tuto, keď si všimnete, tak táto demand zóna nebola poriadne otestovaná, tak čo sa týka, že na dotyk. Takže myslím si, že keby že USDT vyklesá, čo znamená, že krypto by rástlo, tak mohlo by ísť kľudne aj sem. Sem a tuto teoreticky vyššie, hej. Lenže toto je vlastne pohyb o zhruba 11%. A keď si dáme Bitcoin, tak môžeme vidieť, že tuto máme hneď tú 4-hodinovú supply zónu. Takže sú dva scenáre, ktoré vidím. Buď to bude vlastne to krypto troška tu ignorovať a bude si tu konsolidovať a robiť vlastne vyššie vrcholy, nižšie vrcholy a následne to brať ako likviditu a potom si to otestuje. Alebo sa nám tu chystá nejaký short squeeze, teoreticky aj tejto daily supply, keďže tu je tu ďalšia imbalance, i keď nemyslím si, ale môže sa stať, nehovorím. Ale myslím si, že toto bolo posledné swing low, ktoré nás vlastne delilo od toho, že by sme sa otočili na bearish štruktúru. Takže čakal by som nejakú reakciu tuto. Ale nebránim sa ani možnosti, že môžeme prísť sem. Každopádne vo obidvoch prípadoch budem čakať na potvrdenie na hodine, na pol hodine, takže takéto, že dojdeme do supply, vykopneme likviditu, spravíme break, si to otestujeme ešte raz a následne ideme dole. Takže toto sledujem ja, môžeme si to dať sem takto. A takto to vidím ja, myslím si, že toto čo som povedal sa stane. Kebyže máte záujem o vzdelávanie ohľadom kryptotrhu, tak sa pridajte do nášho Discordu, kde vlastne pravidelne pridávam nejaké príspevky jak z kryptotrhu, tak vlastne z indexov. A tak, vidíme sa v ďalšom videu. Čaute.